Ahojte priatelia, moje meno je Nikola Beveláková, som facilitátorka metódy Psyche a som podporovateľka holistického prístupu k žitiu života a ku kráse. Vítam vás na mojom kanáli Nikola Bevelák Lifestyle a v tomto videu si v rámci mojej rubriky Esenciálne tvorenie ukážeme výrobu môjho šampóna, ktorý pozostáva ako inak z prírodných produktov, prírodného zloženia od českej firmy z Ostravy Bevit Natural Medicine a jeho nosnou ingredienciou je práve nimbové tekuté mydlo. Prevzala som si ho akurát včera a vidím, že je rozdiel medzi týmto aktuálnym balením a tými predošlými. Toto musím povedať, že sa mi viacej páči, pretože táto fľaša je viacej do výšky a toto balenie, čo sa týka plastu, tak je lepšie, pretože cítim, že je pevnejšie a mám z neho taký lepší pocit. Myslím si, že sa bude v mojej kúpeľni aj lepšie vynímať, že bude taký krajší. Viac sa mi páči toto balenie nimbového tekutého mydla a pustíme sa do roboty. Takže mám ho konkrétne pol litra. V minulosti som okrem zmesí esenciálnych olejov Hair, ktorá je fantastická na podporu rastu vlasov, používala rozmarín, esenciálny olej, na upokojenie pokožky, pri čistení a taktiež na končeky. Rozmarín v tomto videu a pri tomto produkte nahradím levandulou, pretože chcem vyskúšať, nemala som ešte tento esenciálny olej, ale chcem ho kvôli tomu, že levandula má také upokojujúce účinky, také terapeutické a myslím si, že sa do šampóna veľmi hodí. A veľmi sa teším na umývanie vlasov práve s týmto esenciálnym olejom. Myslím si, že budeme také wellness účinky, terapeutické, ukludňujúce, že jednoducho keď prídem z práce a umyjem si vlasy, tak chcem mať pocit takej tej sviežosti, čistoty a relaxácie. Takže verím, že levandula mi v tomto zámere pomôže. Doposiaľ, čo testujem nimbové tekuté mydlo, ako máte možnosť vidieť, že je tu už moje tretie balenie, čo mi vychádza, že už nejakú tú dobu môžem sledovať rozdiel. Tak na moje masniace sa vlasy môžem povedať, že naozaj je veľmi dobré toto mydlo. Akurát v tomto videu vám môžem povedať, že som si pred malou chvíľou umyla vlasy nimbovým tekutým mydlom a páči sa mi, ako mi jednoducho umyl tie vlásky a mám aj taký prirodzený objem v tých vlasoch. Takže oceňujem naozaj toto nimbové mydlo. Používa sa aj v ajurvéde na základe toho, že má čistiace účinky, čo teda môžem potvrdiť odstupom času. Pozriem ešte, či v týchto predchádzajúcich fľaškách niečo mám. Urobím to tak, že to, čo je, tak ešte prelejem do jednej, aby som všetko zužitkovala, nechcem vyhadzovať, pretože všetko sa zíde a stojí to peniažky, takže treba využiť. Dobre. Ja vždy odkladám tieto balenia, pretože si myslím, že v rámci esenciálneho tvorenia sa mi zídu a môžem ich zrecyklovať na nejaký ďalší produkt, napríklad na nejaký produkt na umývanie riadu. Teraz mi tak v rýchlosti napadlo. Takže určite nevyhadzujem. Ani čo sa týka spotrebovaných týchto fľaštičiek z esenciálnych olejov, všetko si odkladám. Takže chcem vlastne použiť túto aktuálnu krásnu
krabičku, alebo teda balenie nové. Len potrebujem si od neho odliať kvôli tomu, že chcem aplikovať a teda nakvapkať niekoľko kvapiek tejto zmesi hair a levandula, aby som mala šampón teda konzistencie a obsahu, aké ja potrebujem. Takže môžem aj takto voľne, prípadne komu je lepšie, môže použiť lievik. Dá sa tiež kúpiť v e-shope Bevid Natural Medicine. Ja lejem tak do polky, aby som si potom ešte neskôr mohla doplniť a neminula si všetko naraz. Teraz nakvapkám zmes esenciálnych olejov hair. Skontrolujem si, pokiaľ som asi, tu no je to ťažšie vidno. Tak, ako vidíte, tvorím si slobodne bez toho, aby som tie kvapky reálne rátala. Myslím si, že na pol litra nie je problém mať aj viacej tých kvapiek. Takže zašrobujem s pompičkou, ktorá tam pôvodne bola umiestnená, pretrepem. Aby vlastne sa mi ten esenciálny olej hair a levandula dostali do celého objemu. Wow. Ja som to nečakala, ale normálne cítim tú levandulu ako krásne vonia, to je veľmi pekné. No teda. Wow, teším sa. Mám radosť z takéhoto esenciálneho tvorenia a v prípade, že máte čas a chcete byť kreatívni, tak vám to odporúčam. Postarajte sa o seba prírodnou cestou, zabavíte sa a máte z toho radosť. A tu, kde som si odliala, tak vlastne tento objem použijem ako sprchový gel. Tu je čisté mydlo bez esenciálnych olejov. Tu mám šampón s esenciálnymi olejmi. Takže tieto dva výrobky sa mi budú vynímať v kúpeľni. Verím, že som vás inšpirovala. Ak máte nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte do komentára. Ak sa vám toto video páčilo, inšpirovala som vás, tak mi prosím dajte like, prípadne odoberať môj kanál môžete a budeme ma to veľmi tešiť. Ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.